Milí priatelia, zahraničná politika sa týka nás všetkých a európska o to viac, pretože sme súčasťou Európskej 27. Je to naša rodina, kde máme byť. Napriek tomu, že už nie som ani predseda výboru, pretože som bol odvolaný, prišiel som dnes na rokovanie Európskeho výboru, ktorého sa účastnil aj premiér Robert Fico, ktorý odchádza dnes na radu, a prišiel som z jedného dôvodu, pretože sa idú prejednávať dôležité témy, ktoré sa týkajú celej Európy a tým pádom aj nás, Slovákov. Ako ďalej bude Európska únia vyzerať, ako bude vyzerať ďalšie financovanie európskych projektov v ďalšom období. To je tá budúcnosť, ktorú sa máme pýtať, pretože z toho sú všetky rozvojové projekty pre mestá a obce. To je poľnohospodárska politika, to je sociálna politika, to sú témy, ktoré zaujímajú všetkých občanov Slovenska. Ako sa to rozhodne dnes, budeme mať najbližších 7 rokov. A druhá vec, či bude mier alebo nebude mier v Európe. Takže dnes Ukrajina opäť bude na stole. Obávam sa, že bude veľké rozhodnutie, či Európa bude jednotná, alebo sa rozdelí na niekoľko skupín, a to bude negatívna bodka za Európou, pretože stratíme reputáciu. Apeloval by som na jednotu, apeloval by som na konsenzus a na spoločné stanoviská, lebo len tak dokáže Európa byť partnerom Spojených štátov, Rusku, Číne a iným veľkým mocnostiam. V opačnom prípade si nás všetci rozoberú.